časť špenátový špaget, parmezán, olivový olej, troška soli, pretože parmezán je slaný sám o sebe, čierne korenie. Keď sa ti varia špagetky, hodíš tam špenátek. 2 balíčky, lebo on, vieš, on tým teplom zmení svoju extrémnu hustotu na menej extrémnu hustotu. Tak toto len tam ponoríš, minútka, hej. Pozri sa, už vidíš, že bolo veľa špenátu, už nie je skoro žiadny. Hej, takže na minútku pridáme 4 stružky cesnaku. Špenát a cesnak vyberieme preč. Dáme do misky špenát, parmezán, olivový olej a čierne korenie. Pridáme to sem. Hej. A tento kus, čo nám ostal aj s tou vodou, kúsok to tam môžeš kľudne vovaliť. Cesnak, špenát, parmezán. Cestovým druhá polka, jedna polka bude obsahovať špenátovú zmes. Všetko to tam vylej, pretože tie cestoviny majú jaké, vláčne, proste krémové. Nechceš mať suchú. A začneš to len miešať. Proste extra zelená farba na parádu. Hej, pozri sa, to vidíš. Samozrejme, teplota tých cestovín nám to krásne dotvorí. Nemusíš nič pridávať, nemusíš to robiť na panvici 3 hodiny. Zamýšľaš. Mohol som ja ochutnať. Aha.